Dobre, ďakujem za slovo. Ja teda budem hovoriť o cloudovej infraštruktúre. Tak ako tu už predtým padlo, všetko, čo budem hovoriť, sa týka nielen Metacentra, ale aj Ceritu SC, a teda Masarykovej univerzity a CESnetu, pretože cloudová infraštruktúra je vlastne spoločnou iniciatívou. Do začiatku, čo to teda vlastne je tá cloudová infraštruktúra a na čo slúži, je to pre koncových užívateľov doplnková služba k dávkovým výpočtom a interne ju používame na správu infraštruktúry, ktorá potom spracúva vaše dávkové úlohy, hlavne pre centrum CERIDSC. To, čo tá služba primárne poskytuje, sú virtuálne stroje, ktoré sú plne pod kontrolou užívateľa. To znamená, že si to môžete predstaviť tak, že môžete čokoľvek zmeniť, čokoľvek doinštalovať. Je to primárne určené na aplikácie a využitie, ktoré sú nekompatibilné s dávkovým spracovaním, či už interaktívne, alebo založené na prevádzkovaní portálov a služieb, ktoré proste nie je možné realizovať v dávkovom systéme. Tiež slúži na vývoj a prototypovanie, takže keby ste potrebovali niečo odladiť a nedá sa vám to odladiť práve v tom dávkovom systéme a je to komplikované, môžete to odladiť vo virtuálnom prostredí a my vám potom pomôžeme zmigrovať to do veľkokapacitnej infraštruktúry na dávkové spracovanie. Jeden z use case-ov, ktorý sa objavuje hlavne v posledných rokoch, je práve použitie s kontajnermi a kontajnerizovanými službami, či už ide o Kubernetes, Mesos alebo Docker Swarm, kde samozrejme tá práca je oveľa jednoduchšia vo virtuálkach, pretože zase dávkové prostredie vám nedovolí postaviť Kubernetes cluster, ktorý budete mať plne pod kontrolou. To znamená, že účel tých virtuálok práve v tomto je vidieť v tej plnej kontrole, ktorú nad tým užívateľ má. Máme teda partnerov a užívateľov. CERIDSC, toto už padlo veľakrát, padlo tu Metacentrum, Elixir tu už tiež padol, spolupracujeme s EGI, kde sme vlastne jednou zo site v EGI federovanom cloude, ktorý sa snaží postaviť federovanú cloudovú infraštruktúru zloženú z jednotlivých cloudov po celej Európe. A z väčšiny týchto organizácií a projektov k nám neprichádza len hardware, ale prichádzajú k nám aj užívateľské komunity. Keďže o väčšine užívateľských komunít ste už počuli, či už v Mirkovej prezentácii alebo v profesorovej prezentácii hneď predo mnou, tak som si vybral len dve, ktoré tu konkrétne nepadli. Jednou je projekt KIPO, ktorý sa vlastne zaoberá analýzou hrozie, ktoré ohrozujú kritické informačné infraštruktúry a zároveň je to tréningová platforma, kde si ľudia môžu vyskúšať útok na takú infraštruktúru a obraňovanie takejto infraštruktúry, kde práve cloud je použitý na to, aby sa dala postaviť virtuálna elektráreň alebo virtuálne české dráhy a na ňu užívateľia môžu útočiť alebo ich naopak môžu brániť. Z prostredia EGI je to iniciatíva NextGeos, ktorá sa zaoberá zhromažďovaním a exploitáciou dát z diaľkového pozorovania Zeme, ktorí prevádzkujú kontajnerizované služby na našej infraštruktúre. K súčasnému stavu, niektorí z vás už možno počuli z predchádzajúcich prezentácií, pripravujeme prechod z OpenNebuly, ktorú prevádzkujeme ako cloudový framework, ktorý poháňa náš cloud už skoro 8 rokov, na OpenStack, ktorý sa za posledných 8 rokov stal v podstate de facto štandardom v oblasti privátnych a komunitných cloudov. Takže prechádzame z OpenNebuly na OpenStack, od čoho si v podstate sľubujeme, že budeme oveľa kompatibilnejší so zvyškom sveta a bude to príjemnejšie pre užívateľov, pretože je oveľa väčšia šanca, že ste sa niekde inde vo svete stretli s OpenStackom, viete ho používať, máte nástroje, ktoré automaticky vedia s OpenStackom pracovať a tým pádom bude pre vás hladšie použitie našej cloudovej infraštruktúry. Keď hovorím o prechode, samozrejme tam bude nejaké prechodné obdobie, čo má samozrejme praktický dopad na užívateľov, ktorí tú infraštruktúru momentálne používajú. Budeme sa snažiť, aby to bolo čo najhladšie. Samozrejme, v dobe prechodu budeme obmedzovať zdroje v starej infraštruktúre a postupne ich privádzať do novej infraštruktúry. Budeme kontaktovať osobne užívateľov a pomáhať im s presunom, ale prakticky to znamená štarty nových inštancií, nové adresy a tak ďalej.
ale za našej pomoci by to malo byť relatívne bezbolestne realizovateľné. Práve na to máme užívateľskú podporu a sme pripravení poskytnúť školenia alebo čokoľvek, čo bude nutné na ovládanie tej novej platformy. Čo si sľubujeme od nového cloudu? Prvé dve odrážky sú asi tie najzaujímavejšie. V novej verzii tento cloud bude plne integrovaný s e-infraštruktúrou a s federáciou, s identitovou federáciou e-infraštruktúry. Takže sa budete môcť prihlásiť oveľa pohodlnejšie, či už do grafických rozhraní alebo k API, ktoré slúži na interakciu cez nástroje. Zároveň budeme poskytovať nové služby, ktoré sa zaoberajú virtualizáciou siete. To znamená, že ak máte práve use case, ktorý vyžaduje manipuláciu siete, manipuláciu rozsahov, manipuláciu routovania, tak v novej platforme to bude možné. Tej starej to možné nebolo, pretože sme využívali priamo siete v datacentre. Zvyšok tých služieb je relatívne generický a ak ste niekedy cloud používali, či už komerčný alebo nejaký privátny, tak vám budú povedomé. Ide o virtuálne stroje, kde si vyberiete operačný systém podľa svojho uváženia, dostanete tam administrátorský prístup a môžete robiť, čo chcete. Budeme poskytovať či už privátne, tak verejné IP adresy. Budeme poskytovať blokové úložisko, čo si môžete predstaviť ako lokálne disky tých vašich virtuálnych inštancií. A budeme pridávať službu objektového úložiska v spolupráci s dátovými úložiskami CESnetu. A ďalšou novou službou bude tzv. Orchestrácia. Čo si v podstate môžete predstaviť tak, že keď potrebujete ručne manipulovať s jednou alebo dvoma virtuálkami, je to v poriadku, všetko si to pamätáte a dokážete to zvládnuť ručne, ale za predpokladu, že prevádzkujete virtuálnu infraštruktúru, ktorá má stovky inštancií, desiatky sietí, manipulujete firewally a tak ďalej, tak to pravdepodobne nechcete robiť ručne a tiež nechcete vymýšľať koleso a programovať si svoj vlastný systém, ktorý toto bude manažovať, tak platforma OpenStack na to ponúka komponentu, ktorá sa volá OpenStack Heat, ktorá vám v podstate bude asistovať v manažovaní veľkých virtuálnych infraštruktúr. Technicky slovo OpenStack padlo už niekoľkokrát, bude to teda OpenStack vo verzii Rocky, ktorý je momentálne ten posledný. CEF v spolupráci s dátovými úložiskami, to od Davida už padlo. V tomto prípade CEF poháňa blokové zariadenia, ktoré sa pripájajú priamo k virtuálkam ako lokálne disky a zároveň aj objektové úložisko, ktoré je kompatibilné s S3, ktorý pravdepodobne poznáte ako štandard, ktorý používa napríklad Amazon pre svoje objektové úložiska. Takže by sme mali byť kompatibilní aj v tomto smere. To, čo budeme podporovať lepšie ako v predchádzajúcej verzii infraštruktúry, sú výpočty náročné na kapacitu pamäte, pretože s prechodom na OpenStack vlastne nasadzujeme aj novú generáciu hardvéru, ktorý má oveľa väčšie objemy pamäte. To znamená, že sme schopní pomôcť v tejto oblasti, hlavne projektom z bioinformatiky, ktorý tieto projekty väčšinou vyžadujú stovky a stovky gigabajtov RAM, niekedy terabajty. Takže budeme na to pripravení. Budeme podporovať špeciálny hardware, čo primárne budú znamenať GPU ako grafické akcelerátory a v niektorých prípadoch budú dostupné lokálne NVMe disky pre veľmi náročné aplikácie, či už databázy alebo niečo podobné. Očakávame, že sa bude oveľa lepšie pracovať s veľkými persistentnými úložiskami, čo z užívateľských reakcií na súčasnú infraštruktúru sme vyhodnotili ako veľký problém. Za predpokladu, že chcete virtuálky s niekoľko terabajtovými diskami, tak nechcete čakať hodiny, kým sa vaše inštancie nasadia alebo vypnú. Takže nová infraštruktúra toto bude brať do úvahy a manipulácia s veľmi veľkými diskami virtuálok bude pohodlnejšia. Orchestráciu som spomenul. OpenStack Heat je teda komponenta, ktorá je natívne dostupná v OpenStacku a je štandardná. Samozrejme tým, že API OpenStacku sú relatívne bežné vo svete známe, a to teda ten de facto štandard, tak v podstate vám to dáva možnosť použiť skoro akýkoľvek orchestračný nástroj. Ak už nejaký používate, alebo si nejaký vyberiete, pretože viac vyhovuje vašemu štýlu práce, tak môžete, či už Terraform, Cloudify, Infrastructure Manager, alebo čokoľvek, na čo narazíte, aj tam napísané, že to podporuje OpenStack. Čo sa týka
plánov, ktoré budú mať oveľa konkrétnejší dopad na koncových užívateľov, pretože nie všetci chcú prevádzkovať virtuálky, samozrejme, ideme sa bližšie pozrieť na služby okolo Jupyter Notebook a Jupyter Hub. Mirek to spomínal vo svojej prezentácii, je o to relatívne veľký záujem v komunite okolo Data Science. Pre tých z vás, ktorí to ešte v živote nepočuli, môžete si to predstaviť ako Google dokumenty alebo O365 pre Data Science. Takže je to v podstate nejaký interaktívny notebook, ktorý editujete vo webovom prehliadači a on za vás náročné výpočty tej Data Science spúšťa na nejakých klastroch, ktoré sú hosťované u nás. Takže získavate možnosť vizualizovať veľké objemy dát a flexibilne s nimi pracovať, ale používate na výpočty naše servery a nemusí to bežať u vás lokálne na notebooku. To sú Jupyter notebooky a Jupyter Hub v podstate pridáva schopnosť bežať, prevádzkovať túto službu centrálne a pre každého užívateľa naštartovať iný notebook s inými vlastnosťami, s iným softvérom. Je to akoby tá centralizovaná verzia, ktorá je multiužívateľská. Takže v priebehu tohto roka by sme chceli túto službu v spolupráci s komunitami v nejakej forme začať prevádzkovať. To je v podstate za mňa všetko. Keby ste čokoľvek potrebovali, tak buď na kontaktnú adresu na slajdoch, alebo bežne na podporu Ceritu alebo Metacentra a k nám sa to dostane. Ďakujem za pozornosť. Predpokladáme, že migrácia začne behom mesiaca. Ladíme posledné detaily a migrovať budeme po konkrétnych komunitách a konkrétnych užívateľoch. To znamená, že za každým, keď sa to niekoho bude týkať, tak ich kontaktujeme a dohodneme si s nimi nejaký rozumný a pre nich akceptovateľný plán migrácie. Takže v prípade bežných metacentrových užívateľov, ktorí sú často len jednotlivci, tak zistíme, komu bežia virtuálky a budeme kontaktovať jednotlivcov. V prípade väčších komunít sa dohodneme s komunitou ako s celkom, pretože nie je možné to urobiť úplne bezvýpadkovo, pretože tie platformy nie sú kompatibilné, takže v jednej v podstate treba infraštruktúru zastaviť a v druhej treba infraštruktúru naštartovať. Je to možné, samozrejme záleží na tom, o čo konkrétne ide, či máme momentálne dostupný hardware, pretože tie grafické karty máme v menších počtoch, ale rozhodne je to možné a je to jeden z use case-ov, na ktorý to je v podstate stavané. Pretože je možné experimentovať či už s operačným systémom, s rôznymi ovládačmi tých kariet. Je to pohodlnejšie a je to jednoduchšie ako v tej dávkovej infraštruktúre Metacentra. Ale musel by som konkrétne vedieť, o aké grafické karty by šlo, v akom počte a o aké výpočty. Ale áno, je to možné. S podporou Docker ako taký v podstate môže bežať vo virtuálnych inštanciách bez našich zásahov. To znamená, že toto je v poriadku a bude to podporované ako kdekoľvek inde, ako napríklad v Amazone alebo kdekoľvek, kde si môžete nainštalovať Docker. To je OK. A Vagrant v podstate záleží na tom, ako si predstavujete, že ten Vagrant bude interagovať s platformou. Pretože pokiaľ viem, tak Vagrant má pluginy na manipulovanie cloudových providerov, a jedným z nich je aj OpenStack, takže na úrovni API compatibility by to malo byť možné. Ale museli by sme sa pozrieť na konkrétne detaily, predpokladám hlavne autentizáciu. Pretože ako som spomínal, sme v podstate napojení na identitnú federáciu e-infraštruktúry, to znamená, že sa nemôžete hlásiť obyčajným menom a heslom. Takže ak niekde bude nejaký problém, tak predpokladám v tejto oblasti, ale je možné ho operatívne vyriešiť a potom do Vagrantu v podstate upstream poslať kód, ktorý umožní používanie ostatným. Ďakujem ešte jednou Marisovi. Ďakujem.